Je to vrchol, jeden z vrcholov sezóny. Hrá sa na peknom štadióne. Začalo sa finále slovenského pohára MŠK Žilina, FC Košice. Výkop mali domáci. Mladý poľský stredopoliar, po ňom Faško Káčer perfektne na hranicu. Hranicou center pred Kidu nenachádza Roginiča, je z toho druhý rohový pick-up. Bzdilov center a do možnosti sa tam dostával. Hostia loptu strácajú. Pozrime sa na túto situáciu. Kristian Bari ide za loptu a môže skórovať. Bari nedal gól. Faško 1-0. 16. minúta. MŠK Žilina vyhráva v domácom prostredí vo finále Slovnaft Cupu nad Košičanmi. Po góle svojho najlepšieho strelca Michala Faška. Som chcel povedať, že ten Michal to nedosledoval, že šetril krokom, ale prišiel do tej 16-ky v podstate na čas a z druhej lopty dáva gól, veľmi dôležitý. Miro Káčer opäť s dôležitou prihrávkou, ktorá smerovala na Patrika Ilka, ale videli sme, ako sa tam utrhol z ľavej strany Kristian Bari. Dostal sa až pred Matúša Kiru, ktorého síce neprekonal po tejto koncovke, ale dorážka Michala Faška mierí do opustenej brány. 1-0 pre Žilinčanov. Faško skóruje ešte len druhýkrát v slovenskom pohári, ale nadväzuje na tú skvelú bilanciu, ktorú má ako momentálny líder streleckej tabuľky Nikkei ligy. V nej skóroval 14 krát. No dal síce na jar iba 3 góly, súťažné myslím, áno. Ak mám dobrú štatistiku, ale teraz dal štvrtý a veľmi dôležitý. Ale treba pochváliť pred tým gólom, alebo v tej situácii aj Mira Káčera. Neodozdávajú ľahko tým Košiciam, aj teraz sme videli pekne, ako sa z toho dostal v podstate dosť ťažkej situácie Timo Hranica. Krásne teraz urobil priestor a veľká šanca. Patrik Ilko nedal gól, výborný Kira. Vzdil posledný. Hranica nabieha do 16, je tam zákrok Kriváka, prináša. Center sa mu veľmi nevydaril, nabiehal naň Káčer, ešte Hranica. Fabian Bzdil. Kristian Bari. Pekne teraz nachádza Timoteja Hranicu. Krásny center a gól! 2-0 pre Žilinu. Filip Kaša, český stoper, zvyšuje náskok domácich. To všetko na konci 40. minúty. Žilina má nakročené k druhému zisku slovenského pohára. Kaša tam ostal po rohovom kope, dobre to vrátil Barina na Timoteja Hranicu, ktorý fakt si tú loptu nachystal, dobre mal prvý dotyk, dobrý center, famózny. Krásny, naozaj krásny, perfektná práca aj od Bariho, ktorý našiel Hranicu, aj od tohto mladého hráča, ktorý si jednak ustrážil svoju pozíciu, nebol vo vsade, krásne nacentroval. No a muž, ktorý ako jediný zo súčasného kádra bol pri poslednom tom titulovom triumfe Žiliny v našej najvyššej súťaži, pri poslednom zisku klubovej trofeje pre MŠK. A to bola ligová sezóna 2016-2017 pred Miroslavom Sovičom. Bari, Faško a Narimanidze ide dopredu. Zrejme posledná útočná akcia Šošonov v prvom polčase a už vyzerá nádejne Fašková strela priamo do rúk. Viac pohári, ale naskakoval už potom aj v lige a chytal fakt veľmi spoľahlivo. Áno, dnes dostal prednosť pred Poliakom Mačejom Dambrovským. No a pozor na Ilka, ktorý skvelo roztvoril túto situáciu. A už je to šanca pre Faška. Roginič pred bránou. 3-0. 4. minúta druhého polčasu. Tretí gól MŠK Žilina v dnešnom finále v domácom prostredí a zrejme knockout pre FC Košice. Toto je veľký rozdiel medzi výkonom Žiliny a výkonom Košic. Proste Žilina sa vie dostať do tej tretej tretiny ihriska a keď sa tam dostane, je veľmi nebezpečná na rozdiel od Košic, ktorí sa tam ťažko dostávajú a v podstate nemali tam žiadnu príležitosť. Aj tuto vidíme. Niekoľkýkrát sa stalo, že vlastne to potiahnutie lopty roztvorilo celú obranu, tak ako to urobil Patrik Ilko. Dnes už druhý alebo tretíkrát takto pravačkou poslal loptu na Michala Faška.
ten nezakončoval, videl výhodnejšie postaveného Marka Roginiča a chorvátsky útočník bezpečne z blízkosti prekonáva Matúša Kýru. 3-0 pre Žilinu. Veľmi dobrá situácia, 3-3, 3-4. Dobre, časovaná prihrávka. Mišo Faško si to zobral na svoju nohu, pod seba. Roginič dobrý nábeh, znova nešetril krokom, dostal sa pred obrancu Košíc a veľmi pekná akcia. Proste... Opäť proti nemu ide Bari. Kováč pekne do 16 na rozbehnutého Soviča. Druhá strela Košíc v rukách a vo svojej moci. Faško. Nábeh Roginiča. Ale aj Ilka, ktorý už dnes jednu šancu zahodil, teraz krásne zakrútil svoju koncovku pravačkou. A nenápadný, ale stále chalan, ročníkom narodenia 2007, december Nemenčine. Ilková fantastická akcia, domáci v ďalšej možnosti. A už to mohlo byť 4-0, lopta sa napokon nesol výkop v 70. minúte. Nebol predĺžený pred bránu, Hranica bol v všetkých kluboch na dosah. Veľký pohárový úspech v Žiline, ale je tu Milanič, ktorý mohol znížiť. Podal veľmi, veľmi dobrý výkon, aj keď nebol konkrétne či už gól alebo asistencii, ale veľké penzum práce. Teraz akcia, ktorú zakončuje Faško. A Adam posilní tú stredovú formáciu. Pekný center a Milanič bol v ďalšej šanci. Prišiel Pališčák na ihrisko, že... Dozadu trieli, Bari má už toho plné zuby, hostia môžu znížiť a dávajú gól. 1-3 Karlo Milanič, ale... A musíme povedať, že tie Košice si asi ten gól zaslúžili. Áno, ale už len kozmeticky upravili skóre. Šošoni, futbalisti MŠK Žilina, sa po 14 rokoch znovu radujú zo zisku slovenského pohára v domácom prostredí. Pred takmer 10 000 návštevou na štadióne pod Dubňom zvíťazili nad FC Košice 3-1 po polčase 2-0. Veľká radosť a veľký úspech pre zeleno-žlté farby. Žilinčania oslavujú a vidíte, že sa už chystá aj pódium, na ktorom preberú našu najvzácnejšiu futbalovú trofej, ktorá od sezóny 1969-1970 je súčasťou každej jednej futbalovej sezóny. Či to bolo v bývalom Československu a samozrejme od ročníka 1992-93 aj v samostatnej Slovenskej republike. Jakub Bačgoň uprostred kruhu domácich hráčov. Víťazný pokrik po skončení finále. MŠK Žilina zvíťazil nad FC Košice 3-1. O chvíľočku sa na štadión pod Dubňom vrátime. Nižších súťaží, kde je teda vždy každú jeseň, či je to v septembri alebo v októbri nejaký veľký futbalový sviatok. No a iba jeden z tých takmer 300 tímov, ktoré stoja na prahu každej sezóny v Slovnaft Cupe, môže dokráčať až na víťazné pódium a v tejto sezóne sú to hráči MŠK Žilina, ktorí si už prichádzajú prevziať medaily a aj víťaznú trofej. V júli vyhrali v druhom kole na pôde Spartaku Vysoká nad Kysucou, to je účastník 6. ligy, 7-1. František Kóša dal vtedy 4 góly. A do dneška bol s Timotejom Hranicom najlepším strelcom Žiliny v Slovnaft Cupe. Pripojil sa k ním jeden z dnešných troch finálových úspešných zakončovateľov Marko Roginič. V treťom kole vyradila Žilina štvrtoligistu Sokol Zubrohlava 8-0. V štvrtom kole vyhrala na pôde treťoligového Senca 1-0. Bola to veľká dráma na konci októbra, pretože až v 3. minúte nadstaveného času rozhodol o víťazstve stredopoliar Adank. V 8 finále víťazstvo 3-1 v domácom prostredí nad Skalicou. Ako sme spomínali, to bola jediná chvíľa, aj to len trojminútová, keď Žilina prehrávala v zápase Slovnaft Cupu. V štvrťfinále výhra tu pod Dubňom nad Trenčanmi 3-0 po goloch Roginiča, Faška a Hranicu. V semifinále celkové skóre po výsledkoch 3-1 po výsledkoch 2-0 a 1-1 so Železiarňami Podbrezová. No a dnešné finálové víťazstvo. Na troch domácich zápasoch bolo v Žiline dokopy menej ako 4 000 divákov. Dnes sme tu mali takmer 10 000 kulisu, samozrejme aj s výrazným prispením futbalových priaznivcov z Košíc. No tak, ak Žilina prehrávala v tomto ročníku len 3 minúty zo všetkých tých 7 či 8 zápasov, tak môžeme povedať, že zaslúžene to vyhrala.
A k tým divákom, je to veľká škoda. Je to veľká škoda, že nechodí toľko tu divákov. Nehovorím, že každé kolo to domáce, ale pravidelnejšie. Keby chodila len polovica, tak ako by sa hralo a tí chalani si to zaslúžia, pretože hrajú dobrý futbal. Domáci už zoskupený pod akýmsi víťazným oblúkom s nápisom Víťaz Slovnaft Cup 2005-2006. O malú chvíľočku tam príde aj kapitán Miroslav Káčer po prebratí víťaznej trofeje. Toto je putovný pohár Slovnaft Cup, ktorý získavajú Žilinčania podobne ako v roku 2012. Ide si to vychutnať spolu s mužstvom. Najkrajšia bodka, víťazstvo v domácom prostredí a vo finále. MŠK Žilina držiteľom slovenského pohára za rok 2026 po víťazstve 3-1 nad FC Košice. Žltý zlatý dážď nad hlavami domácich hráčov. Pohárovú trofej budú zdobiť, alebo pomyselne zdobia žltá a zelená stužka. Marek Bažík zažil podobné radostné chvíle so žilinským klubom v 3 ligových sezónach za sebou v rokoch 2002 až 2004 pod rôznymi trénermi. Toto Leoš Kalvod a potom v závere sezóny 2002-2003 Milan Lešický a potom Laco Jurkemik. Presne tak. Keď Žilinčania dosiahli majstrovský hat-trick. Je to zaujímavé, že Poslovane sú druhým najúspešnejším tímom v počte ligových titulov, ale opakujeme to ešte raz. Toto je ešte len druhý triumf v slovenskom pohári. Aj to svedčí o nevyspytateľnosti tejto súťaže, ktorá má samozrejme vždy viacero nepríjemných zákrut a zákutí pre kohokoľvek. Ako to spomenul Marek Bažík, dnes oslavuje s trofejou v rukách zaslúžený víťaz a tak to má byť. Tak ďakujeme pekne za pozornosť z komentátorského stanovišťa, ale ešte neodchádzame zo štadióna pod Dubňom. Náš priamy prenos pokračuje v štúdiu s Dominikou Komrhelovou a s Petrom Ďurišom.